Povedzte o svojej obľúbenej letnej destinácii, keďže tu máme tak teplo. Moja obľúbená letná destinácia je Slovenská republika, pretože všade je v lete teplo. Možno na Islande nie je tak teplo, ale zase to nie je obľúbená destinácia. Ale ja sa veľmi teším, že už teraz bývajú leta také, že už aj pri Dunaji, aj v Piešťanoch, aj pri Váhu, aj na akomkoľvek kúpalisku je ohromne príjemne. A keď si človek predstaví, že v lete sa všetci vyberú do Chorvátska alebo do nejakej destinácie, kde deti túžia ísť k moru a proste plávať a byť, kempovať, tak naozaj moja obľúbená destinácia letná je Slovensko. Znamená to, že na Slovensku strávite aj toto leto? Aj toto leto trávim na Slovensku. My tak ideme, že s vnúčkami trošku na pár dní Hrady zámky. To sme urobili aj minulý rok. Tento rok by sme chceli ísť do Novohradu, Galícia Nueva, potom Haličský zámok vedľa Hrady, staroveké Muráň. Takže to by sme si chceli pozrieť a samozrejme aj Lučenec ako historické mesto, navštíviť hrob Boženy Čimravy a pozrieť sa do jej rodnej dediny, do Políchna, kde žila. Jednoducho, s deťmi by som rada pochodila, takéto pekné Vigľašský zámok je tam v okolí, takže takéto pekné miesta v Novohradu. To sú krásne plány, ale teraz sa nachádzame aj na krásnom mieste plnom šperkov. Keď sa vybalíte na dovolenku, aký je váš ultimátny kúsok, ktorý musíte mať, čo sa šperkov týka? No, ak idem v lete niekde, tak sú to určite perly. To sa mi zdá, že ku každému oblečeniu perla v lete je nádherný šperk, ale samozrejme aj v zime. Takže ja mám 2-3 pekné náhrdelníky, ktoré rada striedam, nosím. Jeden je hodnotnejší, jeden je menej hodnotný, ten som si doniesla z Číny. Ale perly mám veľmi rada, lebo rozjasia každú tvár. Jasné. A čo si myslíte, okrem perál, že by vo svojom šatníku mala mať každá žena? Čo by mala mať? Vo svojom šatníku každá žena. Čo by mala mať každá žena v šatníku? Lebo je tu vrava, nepočujem dobre, áno. Ja si myslím, že taký základ ženského šatníka sú malé čierne. Čiže malé čierne s akýmikoľvek doplnkami, či je to šatka, perlový náhrdelník, pekný kabátik, alebo akákoľvek iná bižutéria. Na akúkoľvek príležitosť malé čierne sú vždy pekné púzdrové, keď si to teda žena môže dovoliť. Potom si myslím, že jedna biela blúza, či už biela blúza alebo biela košela z ušľachtilého materiálu, či už hodvábna alebo poplín krásny. Určite kvalitná biela blúza. Jedny džiny by mala mať každá moderná žena. Opäť nemusia byť nejaké úzke, slim, ale pekné, elegantné, normálne džiny, ktoré majú proste šmrnc. To by mala mať a jedno pekné sako, opäť kvalitné sako, vlnené sako, alebo ak sa dá aj kašmírové. A to je jedno, akú farebnosť. Ak je blondína, tak je určite pristane čierna, ak je, ja neviem, tmavovláska, tak môže mať bežové sako. To je jedno, ale jedno pekné sako určite by mala mať. Čiže púzdrové, malé čierne, blúza, džiny a pekné sako. To určite by mali sme každá mať. To si myslím ale ja. A vo vašom šatníku nachádza sa nejaký konkrétny kúsok, ktorý tam máte roky a viete, že na ten sa stále môžete spoľahnúť? Ja mám dlhé roky viacero vecí, pretože ja nie som ten marnivý typ, ktorý si kupuje každú sezónu nový šatník. Ja si skôr ten šatník vyskladám vždy tak, aby to, čo už mám a to, čo rada nosím, som doplnila maličkosťou práve aktuálnou a práve modernou. Takže ja mám 20-30 ročné krásne šaty Ferragamo, Dolce & Gabbana, ktoré som si ešte dávno kúpila. Potom ich nosili moje dcéry, potom ich vrátili. Nedávno si ich opäť babsi zobrala na nejakú, myslím, že diabol nosí Prádu, tie staré šaty. Takže tieto pekné kúsky, keď človek má, tak ich môže mať dlhé roky a vždy, keď ich vytiahne po čase, sú aktuálne. A s tými perlami sa to ešte vlastne znásobí. Tak. Určite áno. Super, ďakujem veľmi pekne.